Čaute, tak pokračujeme v našej sérii Základy thajského boxu a teraz vlastne si prejdeme základné nejaké obrany. Začneme úplne s najzákladnejšou obranou a to je, že budeme mať vlastne ruky hore a budeme mať nejaký ten základný dvojkryt. Je viacero možno spôsobov, ako to niekto má. Niekto je do toho taký uvoľnenejší, niekto má tie ruky načapené na hlave. Začiatočníkom by som určite odporúčal, aby kľudne mali tie ruky, že sa im dotýkajú o hlavu. Aspoň viete, že ich tu máte a nebudú vám padať, čo vám aj tak budú určite padať, ale teda aby sme si zvykli na to, že máme ruky hore. Čiže ten základ je, že ruky mám hore, v podstate mám ich v úrovni očí, trošku možno až nad nimi, keď som v podstate v tom nejakom postoji. Nemám ich úplne ďaleko od seba, aby mi neprešli tie rovné údery. Nemám ich ale ani iba tu, lebo potom poprvé nevidím a po druhé budem dostávať háky. Čiže mám ich niekde ako keby v strede, ako keby tých 45 stupňov do obidvoch strán, aby som nimi vedel aj manipulovať. Lakte mám opreté o telo, trošku sa do toho vlastne tak shrbím, schovám si hlavu a to je vlastne môj nejaký najzákladnejší kryt. Teraz, keď mi súper bude udierať rovné údery, tak sa vlastne spájam si tie ruky, ako náhle ide bočné údery, teda háky, tak idem trošku tie ruky dávam tu. Nikdy nerobím to, že ten lakeť dvíham až tu, alebo že ho dvíham tu. Potom sa celý odokrývam a som odokrytý na spodky. Čiže základná tá moja obrana, aká je, mám ruky hore, vykrývam bočné údery, vykrývam rovné údery, spodky a pekne som celý v postoji. Hej, čiže samozrejme snažím sa kúkať cez tie ruky. To je tiež častá chyba, alebo chyba častý taký začiatočnícky tik, že ľudia žmúrkajú strašne do tých úderov, čo je úplne normálne, keď vás predtým nikto nebil. Takže žmúrkať do tých úderov, čiže snažte sa mať tie oči otvorené a robiť úplne pomaličky, jednoduché drily, že sa zakriete, dáte si prednú, zadnú, prednú s kolegom alebo parťákom do krytu a pomaličky si zvykajte na tú rýchlosť. Môžete trošku pridať niekedy, aby ste vedeli vlastne aj tie ruky držať pevne hore a aby ste vlastne sa naučili kúkať cez ten kryt. Je to veľmi dôležité, lebo keď sa to nebudete, sa budete diať toto, že sa budete otáčať a vôbec neviete, čo sa deje, vlastne vás budú len biť. Čiže to je aj známka toho, keď spárujete, že sa otáčate, že idete na to moc rýchlo, musíte spraviť krok späť a proste spomaliť to celé a sústrediť sa fakt na ten kryt a na to, aby ste mali tie oči otvorené. Čiže to je taká rada aj vlastne do sparingu, keď začínate. Keď sa vám deje to, že fakt sa otáčate, tak sa sústredte na to, že spravte krok späť, povedzte parťákovi, nech ide pomalšie a sústredte sa na tie údery a na ten kryt. Čiže to je prvá nejaká lajna našej obrany, ktorú musíme mať fakt dobrú, lebo to je, budeme robiť nejaké úhyby, duckingy, to je super, ale keď do vás niekto fakt zatlačí a už nevládzete, tak je fakt najlepšie spraviť toto, keď niekto na nás vyvíja nejaký tlak, prečkať tu ako keby búrku, tie tvrdé údery a potom môžem robiť to. Čiže je to určite fakt veľmi dôležitá vec a treba ju mať fakt dobre nadrilovanú a mať to v zásobníku, aby to išlo.